Burácanie nablískaných motoriek, vôňa benzínu a milovníci adrenalínu na dvoch kolesách. Na slovenskej Route 66 to posledné roky žije. Po vzore americkej matky ciest sa od nej očakáva, že do chudobnejších krajov privedie viac príležitostí turistov aj práce. Tento rok viedla symbolicky cez Kubu. Slovenská Route 66 vedie od Šiach cez Krupinu, Zvolen až do Tatranskej Javoriny. Vytvára nadnárodný turistický koridor, pretože spája tri štáty, a to Slovensko, Maďarsko a Poľsko. Je to taký symbol vlastne nášho koníčka, našej voľnosti, našej zábavy na motorkách. Po trase je množstvo kultúrnych a historických pamiatok. Každým rokom počet kilometrov stúpa. Tento rok mala tá slovenská 250 kilometrov. Kto ju, hovorím, neprešiel, tak nemôžu si povedať, že je správny motorkár. Vrelo odporúčam, sú tu krásne scenérie. Slovenská 66 chce pomôcť rozvíjať turizmus, vytvoriť pracovné príležitosti a zviditeľniť regióny. Špecialitou tohto ročníka je prvé a jediné Slovensko-kubanské informačné centrum v Lopeji. To otvorila samotná veľvyslankyňa Kuby. Tu je krásna príroda, krásne hory a to sa podobá na Kubu, to sa nám páči. Informačné centrum bude vhodné pre vzájomné informovanie sa občanov Slovenska a Kuby, pretože uvažujeme o recipročnej výmene, čiže z Kuby doviesť turistov na Slovensko a recipročne zo Slovenska na Kubu. Táto akcia zďaleka nie je posledná. Organizátor do budúcnosti sľubuje ďalšie prekvapenia a rozvoj tejto komunikácie. Marian Ujházy a Lucia Hlavačková, Televízia Markíza.